Ideme našich rekreantov na najvyššie položenom putinskom meste v Taliansku, Campo Rozhody, Val Romana, Monte Luzari. Pôjdeme na omšu sa poďakovať za krásne počasie, čo nám tu išlo. Tak bolo nádherné, sa vám zavrať, že vám tu zariadne počasie. Silvi, dobre? Vynikajúce. Že? Parádne. Lanovka meškala síce hodinu, nebolo dosť ľudí, žiadny záujem. Toto je to, už sme tu štvrtý raz tuto, to radi chodíme tuto. Dneska budeme mať Černoch o 12. omšu. Toto je kopce Cima di Cacciore, ale jak sa nám zahmlievajú toto. 2300 večka. To je Venecia Frulia. Hej, to bol kláštor, historický kláštor to bol. Na úrovni to putinské miesto. To je Furlánske Benátsko toto je. Júnske Alpy, talianská časť. Je čerstvo po daždíku. Po obede pôjdeme pozrieť do Tarvízia. Je tam veľký výber kožených výrobkov. Toto sú rakúske Alpy zase toto. Karské takzvané. A tam ide rieka Gail. No nádherné. Zase nám ukazujú Cima di Cacciore. Zase hodne slnečka teraz. Dievčatá v kráťasoch. Nie je to taká zima, je tu 15 stupňov. Toto. Pôjdem trošku potrekovať do tohto pohoria teraz. Tam krásne chodníky tuto hore. Lojsko, ty keď sa dostal, musí dať veľký milodár dneska. Áno. Vieš tomu Černochovi, čo má tú omšu? Tu išla železničná trať na to putinské miesto, len rumunskí cigáni ukradli koreň. Áno. Presne tak je to. A to je história tuto. Ináč tu boli talianské kasárne tuto hore, hej? Lebo tuto oproti strieľajú na tú hranicu s kanónov odtiaľto. A jem to už je Rakúsko? To je Rakúsko, to je kopec Dobrač, to je nad Villachom už. Tam je Arnoldstein a tam je Villach. Ale to je zimná lanovka, hej, to je zimná, je to. A kde je to pohorie, to je jak obrázek toto. Ináč je tu dobré stupaky sú tu hore. Hore pôjdeme k tomu krížu tam. Silva, takže ako na jedničku, hej? Perfektne. Vidíš, ak sme počasie bavili.